Video obsahuje vulgarizmy, perverznosti, čierny humor a nezmysly. Ak máte problém s obsahom, nesledujte ďalej. Aké to je krásne. Úplne na tom môjom vyjebanom Ferapiču kokot. Kurva, to je Fero. Piče, ja mám blue screen kokot. Dáš piču. No pozri sa, ja to musím ja už som si lupol do piči. Nie, to je moje Ferrari testosterón pojebaný. Počúvaj, ty kokot. Čo ja je? ti otvorím takto braničku a poď, a teraz sa tam môžeš najebať. Jasne, idem tam. Počúvaj, vieš na čo som postavil tento plot, túto bariéru skúrenú? Na čo, povedz mi. To som postavil na to, aby tí fanúšikovia teplý výbera, aby nám sem nejebali a nekradli nám náš rohypnol bukake kokot. Pozri sa, toto čo tu rastie, táto čierna sračka, to som vypestoval proti tým cicinožrutom. Aj tieto nožničky tu mám nachystané, aby som ich s tým bodal. Aha, dobre. Zajebaval. Ale toto mi vyzerá ako odstrihávač vajec, čo používali Japonsku. Tí jebnutí šerifovia. No pozri sa, ja to takto nastrihám. No to ešte aj tak cítiť. Fú, aké dobre to je. Ňam. Ja ty si to úplne nadrž a ja ti vidím, že ti stojí kokot. Áno, presne tak. Do ľavého stupňa. Áno. Do pravového uhlu 360 stupňov Celzia. Áno, presne tak. A ja si zatiaľ opravujem moje vyjebané Ferrari. Ja to tu pekne ostrihám, ty kokot. Jaký krásny spoiler. No. A aký vyjebaný karburátor. Do piče. Ty si čo spravil s tým autom, ty kokot? Nič, nechal som iba otvorenú tú pičovinu. Aha, pozri sa, toto je môj... Terminator hardcore, kurva. Nie, to je hardcore, do piče. Nie, to je tá alien cicina. Ja sa bojím, kurva. Nie, že ma to zajebe. Nie, to je tá špeciálna robotická alien cicina, ktorá ostriháva tieto sračkové veci, čo tam pestuješ. Kurva. Boha. Počkaj, neboj, ja nezabij ma s tým. Nezapichni ma s tým. Aha, pozri. Tieto špeciálne ostré výčnevky to začnú strihať. Pozri. Áno, tak pekne ostrihaj to. Je to úplne meká. Jej, počkaj, idem to sem vysypať do toho do toho oného kokota, čo mám od šerifa. Počkaj, drž piču teraz. Keď som ho prvýkrát spoznal. Áno, počkaj, drž piču teraz. Teraz sa pomstíme všetkým tým Bieberovým fanúšikom. Už sa mi nebudú smiať, jak tie malé židovské deti za to, že som bol chudý. Oni sa mi smiali z toho vyjebaného plota. Skurvené. Potom som si musel vyhoniť do Betlehemského kríža, do ľavého uhlu. V pravom rohu mojej 4K obrazovky do piče. Aha, to je to koliečko z disketovej mechaniky. Áno, to je z tej disketovky. To je z tej 10-palcovej. Áno. To ešte, čo tam dávali tie mrožie predkošky. Áno, presne tak. Áno. Aha, takto ja nastavím svojim dildom metom 4000 svoje auto. Konečne sa to dá použiť aj na niečo lepšie. Pozri, ak sa to točí, ty kokot. Áno, vidím to, je to úplne mega, je to správne. Aha, teraz si ho znížim. A použijte vyjebané pičoviny. Ak sa to pekne otáča, ty kokot. Áno, presne. Tak by som si tam mohol nastaviť anus, nech mi to otáča anus. Že by ti ho brhlilo? No, áno. Dobre. Do 68 stupňového uhla. Nie, 69. 68. 72. 69 je moc mainstream. Drž piču. Aj 72 je moc ultrastream, tak drž piču. Dobre, kurva. Dobre, natiahni tamto lano. Teraz natiahni... Lano z Bazoša. Nie, to je obesenecké lano z Alzy. To je lano z Bazošu. Nie, to je obesenecké lano z Alzy. To mi ho dal ten malý zelený zmrt. Áno, to je kokot. Doteraz mi píska hlave, ako som ho jebal do tej zelenej ríti. Aha, pozri. Aha, to je ten hák, na ktorom obesili Janošika. Pozri. A máme ich tu rovno 2 alebo 3, pozri sa, ako to tam obesuje tie rastliny. Vidíš, pozri, ako to krásne na ktorých nám rastie to rohybnol semienko. Nie, počkaj, to není rohybnol semienko, vieš čo to je? Čo to je, povedz. To som kúpil novú odrodu. To je antibiber semienko. To obsahuje to té metanol a všetky tie kokotiny. Jasné. Takže už nebude ten starý povestný vtip, že koľko má Justin Bieber spermy, že ponoriť. Nie, už nebude. To pič, nevadí. Lebo ho to zajebe. Aha, pozri sa, toto je môj drvič vajec 4000. S tým som si drvil vajca, to mi s tým pomáhal šerif, ale vieš čo sám zistil nakoniec? Čo? Že s tým sa dajú drviť aj mrožie predkošky. Pozri, jak to krásne obesuje tie rastliny. Vidím. To je, keď som minul kúkal takú reláciu, také dve tupé piče. A tam, že si kúpili mramorovú stenu z mrožích predkošiek si kúpili. Do piče? To sa volalo, že sveh bodáhatých cicín. Do piči, to čo mám s rukami, kurva, kokot. Piči. Sa ti vytočili pekne. Vieš, pozri si niekedy ten seriál, ten svet bohatých cicín. Áno, je to celkom prdel. Robia si tam z nich riť. Čo to máš? Ja neviem, no ale to vyzerá, že to nebude. Ty máš ogenené gate? Ty si kokot? Počkaj, tam bol šerif, aha, videl som ho.
Ty kokot. Nie, nebol tam určite. Nie. Tam bol Počkaj, ja mám veľký nápad, pozri. Tam bol šerif, ja som ho videl, Nie, on sa pozri, zjavil. aha. Toto je drvič pánskych guliek 6000. Ježišmarja, ide radšej do píče. Než ma s tým zajebeš. Do toho som si strkal gule. Neboj sa. Vyjebem tú vaňu? Áno. Dobre. Pozri, aha, teraz si tam strčím gule, ale nie, strčím tam tieto výhonky vyjebané. Pozri, aha, to sú tie mrožie predkošky, vidíš, ešte je tam tá skurvená krv, pozri. Jej. Toto si budeme plieskať o čelo. Už si to predstavujem, už je to taký nádherný pocit. Aha, vidíš, a tam ide tam ide to genio z bazošu. Nie, to je to genio, čo je v tom ten metanol a onej. Áno, a tie sračky, vieš, čo majú vyhubiť, tie kurvy pojebané, čo jasné, nám to budú jebať na ten vidíš, aha, pozri sa, toto je vodná dymka. Aha, z toho si spravíme, z toho budeme fajčiť. Jej. Aha, to je tá rúžová voda. Pozri sa, v Kameňaku majú modrú vodu a my tu v tejto piči, ďaleko, neviem, kerej Vrbine máme túto rúžovú vodu. Kurva, do piči, vyteká to. Preteká to Ježiš, aha, menštruácia, preteká to. Aha, už to zastalo. Konečne. Mali by sme tam dať always vložky. Jaj, to je jak ten oné čári, Mári, hadia, koška, nech je z teba always vložka. Čo? Počkaj, rozmýšľam do piči. Ja, jasné. Nie, odnesme to. Ja, že som to zase pojebal. Odnesme to, jebníme to dakam do piče. Aha, pozri sa. Aha, to je tá sprcha, vieš? Do ní dajebeme, to je rúžový roztok. Nie, aha. To je tá sprcha z Osvienčimu. Áno. To je tá špeciálna. Áno, presne to je tá medená, tam dávali aj cigáňov. Cigáni to chceli ujebať, ale nepodarilo sa im. Nie, tam budeme pod týmto kúpať Tam budeme tých biberových fanúšikov kúpať. Aha, my ich budeme kúpať tým kyanidom a kyselinou. Áno. Už sa na to teším, už to bude krásne hebké. Áno, spusti to ty kokot, naštartuj, je v tom diesel. Aha, už to ide, už to obesuje. Aha, je to v tom diesel, super. Už tam jebe aj ten oný. Aha, to je ten oný, to je ten kyanid draselný. A ja že vyjebaný peroxid vodíka, minul som si s tým prefarboval chlpy na cicine, aj na riť. Aha, dobre. Lebo som im mal nafarbené na rúžovo a zistil som, že biberizmus je na piču. Pozri, jak tam krásne prisypáva ten kyanid. A z tohto sa tak, a toto nesmieme piť, to je špeciálne pre nich, lebo ak toto vypijeme, tak to bude na piču. Pozri sa, aký krásny vyjebaný destilát z toho robí. Dobre, ja to stopnem. Tak, a dáme tam ďalšiu fľašku. Jasné. Počúvaj, robíme potom postreky a budeme tých kokotov postrekávať z lietadla, dobre? Áno, presne. A musíme si zohnať lietadlo, poprosíme Indiana Jonesa, ale budeme ho musieť ešte vyfajčiť do hakového kríža. Áno, presne 8K. A čo takto poprosiť šerifa? Aha, on má triskač, to máš pravdu. Áno, tak s triskačom to môže s triskačom je to na piču, ten je rýchly. Si musíme zohnať aké malé lietadlo. Pozri, ak nám to krásne automaticky žehlí tie vaja. Áno, to nám krásne, tie mrožie predkošky drví a takto sme si pohonili. Dobre. Správne, ty geňo. Počkaj, kurva, nie, počkaj. Ono nás to ovplyvňuje, kokot. Nie, to nemôžeme vypiť. To nemôžeme. Do piči. Ja sa to dal tu prísadu, čo nás... Pozri sa, Maťo. Ja sa ti musím priznať. Keď si ty spal, tak som ťa jebal do ucha. Kurva, to zabije. Ja som ťa jebal do ucha. Tečie mi do piči. Ty kokot, my sme sa teleportovali, my sme sa 2 razy predlžili. Čiže pičo. Kokot. To som ťa pichal do ucha, ty buzno. Čo si to spravil? Piče.